Ste tam? Ahojky. Takže teraz dneska už robíme náš tretí vlog. Druhý. Tretí. Ale dneska druhý. Dneska robíme tretí, pretože sme robili jeden nepoviem vám s kým, pozrite si vlog číslo 2. A druhý sme robili, to vám tiež nepoviem s čím, to si tiež pozrite. Áno. To je už vlog číslo 4. Ja som zabudla na ten druhý. No. Je nám teraz strašne smutno. Je nám teraz strašne smutno, ona plače. Pretože tu není s nami štvrtý člen našej Flipiohe skupiny. Barbarka. Tlačíkové. Milujem. Barbarka milujeme ťa. Baša. Baša, ľúbime ťa. Baša, nechoď. Tam nechoď. No. Asi to nepočula, ale ani ti to nepovieme, pretože by si bola smutná. Takže tento vlog... Ale naplánovali sme cestu do čokoládovne v Kice a na zámok Šlosho. Áno, týmto by sme chceli pozdraviť nášho najvernejšieho fanúšika Oliho. Ahoj Oli. Oliver Schlosser. Juj. Zabudla si povedať, že si Steve Jobs. Áno, jasné, som zabudla povedať. Ja som sa premenovala, už mám svoje stage meno, profesionálne, mám sa Steve Jobs. Som váš producent, učiteľ a priateľ. Bol mi venovaný film, na ktorom sme dneska boli, už sme spomínali. Volal sa Brave. Bolo to super, takže nám mala super vlasy. Bolo to čarovné. Jasné. Skoro zabudla sa vlastná, no. Šikovná. Áno, Cedrika je veľmi šikovná. A tam je Maťa Karinová a už sme... Ona nás nevidí. Ale vidí. Ona nespoznáva. Maťka je trošku svetovaná. A my sme už po svojej dnešnej dávke. A už... Simonka vám odkazuje inak, že nesmiete nechávať hranolky bez dozoru, pretože... Keď necháte hranolky z McDonaldu... Budú hnusné. Keď necháte hranolky z McDonaldu bez dozoru, tak budú hnusné. A čo ešte? No hej, a sme proste strašne unavené a... Bol to awesome day. Barbarka chýbala si nám. To polšianská strela. 9-miestne, tak si to polčianská strela. Pre future reference, tu máme číslo. Áno, Simonka to si uložíme. A ešte by sme chceli pozdraviť toho super prostého taxikára číslo 35, ktorý nás viezol do Maxu dneska. Bol si strašne super typek. A chceli sme ti nechať aj popcorn, nakoniec sme ho zahodili. Áno, dobre sme robili, lebo potom nás viezol tvoj ryšavý kolega. Ten bol tiež fajn, bol cute, ale... Ale zaučtoval si prísť tento naviac. Áno, zaučtoval si. Ty si lepší, lebo u teba sme platili iba 2 eurá a od neho až 3. 2,50. Áno, Simonka vám teraz niečo ukáže. Je to Playboy, že? Je to Toky. No. Of course. Zajaci. Ideme spať. Budete vidieť takto? Neviem, asi sa idem schovať do toho koša, pretože, neviem. Áno, do toho. Idem to schovať. Rozpíš sa? Som jednou nohou v hrobe. Áno, a dneska sme si našli ďalšieho kamaráta. Preseľana. Pozdravujeme všetky celé Preseľany. Si najlepšia dedina na tejto planete. Máte skvelý cintorín. Máte, áno, úplne úžasný cintorín. Áno, a pozdravujeme teda toho nášho kamoša v Preseľanskom cintoríne, ktorý... Pomenovali sme ho Boldy, je tam iba jeho hlava, nemá nos a má tam hada. Naginy. Však nájde tú fotku a ukáž. Nájdem vám fotku, ja vám ukážem, teraz sa rozprávam. Bude aj na našej facebookovskej stránke Flipiohe a s 3 E. A 2 O.
Áno. Takže môžete tam napísať odkaz nášmu Voldimu, on vám určite odpíše. Aj našim ďalším priateľom, ktorých sme dneska spomenuli a boli s nimi a robili aj rozhovor. A veľmi krásne odpovede nám dali. Áno, s prvými dvoma z nich, čekujte náš ten, ako sa to volá? Vlog? Vlog číslo 2, potom prvými dvoma robíme turné tri. budúci rok. Ten Druhý, ten bol Nie. druhý. To bol druhý, hej. Ten bol druhý, áno, takže ešte raz. Ale- Čekujte náš druhý vlog. Tam sú prví dvaja naši hostia, sú tí, s ktorými budeme na turné budúci rok. A toto je náš kamarát Voldy. Preseľanský Voldy. No. A však, no. Bude to na stránke. Bude to Presne na tak. stránke, tam ho uvidíte Sama, kde sa ti to v lepšej zoomuje? kvalite. To som najbyt. Nevadí. A To je hej, maminka. to mám. Mám. a A neviem. tuto je... Opaka na OK, choďte tam. A ešte povieme vám ešte raz, aby to bolo nenapadlo, lebo si nadážeme jedného sexy chlapca, ktorý sedí tam a pozerá Už sa nenatáčame. Tak, Natálka mu chcela ukradnúť čapicu. Natálka musela ukradnúť čapicu, pretože Natálke sa nepodarilo zohnať svoj čiapku. Takže pokiaľ viete, kde by som mohla kúpiť svoj čiapku, tak Čiernu. tak hej, čiernu s nejakými farebnými. Najlepšie s nápisom swag. Nie, nechce s nápisom swag. Tak nám Jolo. píšte na stránku. Píšte nám na stránku, aby som si mohla takú kúpiť. Potom vám sľubujem krustú fotečku. A Tak už to ešte z minút, ale však pohode. chceli sme vám povedať, a to už sme hovorili, že štvrtok nahrávame nový single, takže sa nám tešte. Bude venovaný ďalšej špeciálnej osobe, o ktorej vám teraz ešte nepovieme, ale... A je prosto hustý. A teraz už povedala Rod. On si už domyslí. Ale ja som myslela o tom songu. Aha. Že je prosto hustý. Hej, hovoríme o pesničke celý čas. Dobre, už sa nám chce spať, proste už je to veci. Áno, chcem nám spať a Takže ranolky. majte sa ranolky, vy koni, čaute. Ahojte. Pekni sa.